Uložte sa čo najpohodlnejšie, aby vás nič nerušilo ani netiesnilo. Zavrite oči. Ruky ležia zmierne ohnutými lakťami pozdĺž tela. No tela sa nedotýkajú. Dlane sú obrátené k zemi. Nohy sú vystreté. Špičky mierne klesajú smerom od seba. Uvedomujete si svoju polohu a snažíte sa uvoľnenie vnímať. Náhodne doliehajúce zvuky vás nebudú rušiť, skôr naopak, ako by posilňovali vašu schopnosť uvoľniť sa. Príjemná hudba vám pomôže odpútať sa od náhodných myšlienok. A ak sa predsa nejaké vynárajú, nič to. Ako prišli, tak zase odídu. Všetko má svoj čas. Teraz je čas na odpočinok. Uvoľnenie. Spánok. Napätie, neistota a vôbec všetky nepríjemné pocity sa zmiernia, ak upriamite pozornosť na prítomnosť. Ak dovolíte, aby vás plne zaujali nasledujúce slová a odovzdáte sa znejúcim tónom a hudbe. Odpočinok a upokojenie sú teraz pre vás jedinou dôležitou vecou. Duševné a telesné uvoľnenie bude úspešné, ak dokážete teraz, keď odpočívate, odpútať sa aspoň na chvíľu od svojich starostí, bolesti, pocitu neistoty a obáv. V tejto chvíli je najrozumnejšie a najúčelnejšie zabudnúť na všetky problémy a odovzdať sa príjemnému zážitku spokoja a pohody. V našej blízkosti je vždy čosi, čo je dobré a krásne. Je to dobrý človek, modrá obloha, pekný deň, spomienka na dobrého priateľa, či nedeľná pohoda v
kruhu najbližších. Môže to však byť aj umenie, obraz, na ktorý sa pozeráme, alebo pocit voľnosti a vznešenosti, ktorý sa nás zmocňuje pri počúvaní vzácnej melódie. Na to, aby sme túto krásu vôkol seba vedeli vnímať, objavovať, nie je potrebná nejaká zvláštna schopnosť. Treba si len pre ňu nájsť chvíľu času a oddať sa jej s pocitom bezstarostne sa hrajúceho dieťaťa, schopného vychutnávať radosť z prítomnosti a drobných maličkostí. Pre náš účel stačí, ak sa pokúsite zamerať svoju pozornosť na najobyčajnejšiu, celkom prozaickú funkciu tela, na dýchanie. Ak sa pokúsite objaviť v ňom inštinktívny, obdivuhodný mechanizmus, bez ktorého nie je náš život možný. Tento pocit pre niektorých z vás možno nezvyčajný zážitok môže vyvolať potrebu nového poznania, potrebu zvýšenej úcty k životu i k vlastnému telu, k účelnosti a harmonii všetkých jeho zložiek a funkcií. Dýchate pomaly, uvoľnene, celkom nenásilne. Vaše pokojné dýchanie, tiché, pravidelné, je predpokladom ďalšieho správneho postupu. Vdychujete a vydychujete len nosom, pomaly a plynule. Nadýchnite sa teraz o niečo hlbšie a pomalšie ako obvykle, tak aby sa vám pri nádychu dvíhali brušné svaly. Nádych je tichý, prirodzený, a taký istý a uvoľnený je aj váš výdych. Začínate pociťovať príjemné uvoľnenie brušných svalov a vnútorných orgánov. Vydychujete a uvoľňujete sa stále väčšmi a väčšmi. Vydychujete a uvoľňujete sa. Každým výdychom sa väčšmi a väčšmi uvoľňujú svaly na tvári, na rukách, na nohách. Rastie pocit telesnej pohody a badáte príjemné uvoľnenie i okolo žalúdka a srdca. Dýchate pomaly, pravidelne,
a cítite, že tiesnivé pocity pochádzajúce z týchto orgánov ustupujú. Rozplývajú sa. Prežívate len svoju prítomnú telesnú existenciu. Zážitok vlastného tela, ktoré sa počas relaxácie stáva samo o sebe zdrojom príjemného pocitu pohody. Stále sa odpútavate od rušných zážitkov posledných dní, od očakávania udalostí dňa nasledujúceho a odovzdávate sa znejúcej hudbe a slovám s príjemným pocitom istoty a bezpečia. V tejto chvíli sa môžete pokúsiť pripojiť k príjemným pocitom vám blízku predstavu letnej, slnkom prehriatej krajiny s riekou, stromami a sýtou zeleňou v oku. Vaša predstava nemusí byť celkom realistická, ale je vám taká blízka, že máte dojem, ako by vás pohodou a pokojom, ktorý vyžaruje, do seba priam vťahovala. Spoločne sa pokúsime ešte väčšmi rozvinúť uvoľnenie a prehlbiť váš odpočinok. So šíriacím sa pocitom uvoľnenia vám oťažievajú vaše ruky a nohy. Tento prirodzený jav sa pokúsime teraz výrazniť zameraním pozornosti na pocit tiaže v rukách. Najskôr zbadáte pocit tiaže v jednej ruke. Praváci v ruke pravej, ľaváci v ruke ľavej. Zo začiatku bude možno tento pocit slabý. Sústreďujete sa však naň a badáte, že je stále výraznejší. Oťažieva vám rameno, potom lakeť, dlaň. Vnútorným hlasom hovoríte sami pre seba: moja pravá ruka je ťažká. Moja pravá ruka je ťažká. Ruka je stále ťažšia a ťažšia. Pocit tiaže v pravej ruke. Tiaž v pravej ruke. Postupne rovnako oťažieva i vaša druhá ruka. Obe ruky sú ťažké. Máte ťažké ramená, lakte, obe dlane. Zároveň zisťujete, že sa pocit tiaže šíri do oboch nôh. Cítite, ako vám i nohy postupne oťažievajú.
kolena, lítka, členky, obe chodidla. Pocit tiaže v oboch nohách. Ruky a nohy sú ťažké. Ťažké. Ako by boli z olova. Ako by sa vlastnou váhou hlbšie ponárali do lôžka, na ktorom ležíte. Celé vaše telo je uvoľnené a ťažké. Ťažké. Pocit ťaže v celom tele. Pocit ťaže v celom tele. Teraz sa na chvíľu ešte raz vrátime k príjemnej predstave letnej, slnkom prehriatej krajiny, s lúkou, na ktorej odpočívame a ticho počúvame letný šum prírody. K príjemným pocitom môžete pripojiť predstavu letného poludnia a teplého slnka, ktorého lúče sa pohrávajú na povrchu vášho tela a zohrievajú ho zvonku i zvnútra. Ležíte pokojne. Vaše telo je ťažké a teplé. Aby sa pri každom nádychu šírilo teplo z vášho vnútra do rúk. Pri každom nádychu. Najprv do ramien, potom do lakťov, až do dlaní. Cítite teplo. Príjemné teplo v oboch rukách. Obe ruky sú teplé. Teplé. Príjemné teplo vám pri výdychu prúdi do oboch nôh. Pozorujete, že obe vaše nohy sú teplé. Najskôr stehná. Potom kolena, lítka, obe chodidla, teple, pocit tepla v oboch nohách. Teplo sa rozlieva po celom tele, zvnútra i zvonku. Teplo v celom tele. Celé telo je teplé. Príjemný pocit tiaže a tepla v celom tele. Ležíte pokojne. Vaše telo je ťažké a teplé. Teplá tiaž v celom tele.
Cítite uvoľnenie svalov rúk, nôh, trupu. Uvoľnené sú všetky svaly na krku i na tvári. Viečka sú pokojné, ťažké a malátne. Ospanlivé. Postupne sa stále väčšmi uvoľňujete. Každým výdychom váš pokoj mohutnie, ako by sa vlny zotavujúceho uvoľnenia s každým výdychom rozlievali jedna za druhou po celom tele. Jedna za druhou. Celom tele. Dýchate pokojným a pravidelným dychom. Vydychujete a uvoľňujete sa. Vydychujete a uvoľňujete sa. Stále väčšmi a väčšmi. Sústreďujete sa na myšlienku. Moje dýchanie je celkom pokojné. Sledujete ho, ale neovplyvňujete. Sledujete, ako sa vám príjemne dýcha. Za každým, keď vydýchnete, cítite, že nebadane klesáte do hlbokého pocitu uvoľnenia. Hlbšie a hlbšie. Hlbšie a hlbšie. Do pokojného, krásneho a príjemného stavu úplného odpútania sa od všetkého. Čím hlbšie klesáte, tým výraznejšie to cítite. Teraz pokračujete sami tak, že na malú chvíľu klesnite čo najhlbšie. Cítite hlboký pokoj,
začína sa vás zmocňovať príjemná uspadlivosť a malátnosť. Vaše telo je ťažké, príjemne prehriaté, uvoľnené. Všetky vaše svaly sú mäkké a vláčne. Viečka sú ťažké. Ťažké. A ospadlivé. Začínate sa cítiť čoraz ospadlivejšie. A ospadlivejšie. Skoro celkom sa poddávate driemotám. Po každom výdychu sa poddávate ospanlivosti. Príjemnej ospanlivosti. Odpútali ste sa od všetkého, čo by vás rušilo. Čo by vás nepokojovalo. Cítite pohodu. A úplný pokoj. Ospanlivosť. Ospanlivosť. Spánok. Príjemný, blahodárny spánok. Stále väčšmi sa ponárate do hlbokého. Zotavujúceho spánku. Stále väčšmi a väčšmi zaspávate. Zaspávate. O malú chvíľu budete spať spokojne a hlboko po celú noc. Ako by ste sa oddávali hlbokému spánku a príjemným snom. Ak je potrebné vypnúť magnetofón, preberiete sa na chvíľku spolu spánku, len natoľko, aby ste to mohli urobiť. Potom sa opäť uložíte a pohrúžite do hlbokého a pokojného spánku. Ráno sa prebudíte svieži a v dobrej nálade. Budete v dobrej telesnej a duševnej forme po celý deň. Budete cítiť pohodu, sviežosť a chuť k vynakladaniu síl. Ak je potrebné vypnúť magnetofón, urobte to teraz.